Vítejte u podcastu Moje psychologie. Do dnešního dílu jsem si pozvala Kristýnu Pomoty. Kristýna je organizační psycholožka a certifikovaná koučka. Dlouhodobě se věnuje somatické psychoterapii a psychoterapii asistované psychedeliky. Společně se bavíme o psychedelicích a longevity, jakou psychedelika hrají v longevity roli a taky o populárních ayahuaskových ceremoniích. Proč je problém, když je přenášíme do západního kontextu? Jestli je o tolik lepší zážitek, za kterým vyjedeme jako psychedeličtí turisté a co to všechno znamená pro přírodní národy a pro nás. O psychedelikách se často mluví také v souvislosti s longevity. A pojďme se nejdřív podívat na to, co ten pojem vůbec znamená. Ja sa dlhovekosti teda venujem z hľadiska wellbeingu a psychológie rastu alebo teda sebarozvoja, ale longevity v tom dnešnom modernom ponímaní je teda hnutie, ktoré sa snaží o maximalizáciu vitality, to znamená toho obdobia, kedy človek, alebo teda predĺženie vitality, to znamená toho obdobia, kedy človek žije zdravý život bez bolesti. A samozrejme, že to hnutie má teda rôzne odvetvia a rôzne ako prístupy. Ja určite nie som expert na nejaký biohacking, alebo nie to aj keď ma to teda veľmi zaujíma, samozrejme venujem sa aj ja tomu, akými formami sa dá biohackovať telo, ale mňa to zaujíma z hľadiska ako celkového zdravia, alebo teda wellbeingu jednotlivcov aj spoločnosti. Dalo by se říct, že třeba ayahuaskové ceremonie patří do těch somatických technik prospěšných pro tělo? Toto by som takto nekategorizovala, ale že, a myslím si, že teda tým, ako vnímame dnes somatické terapie, a vôbec to slovo soma, ako telo, vychádzajúce vlastne telové terapie, alebo terapie zamerané na telo, psychedelika sú komplexnejšia terapia, alebo ktorá komplexnejší nástroj oveľa. A ayahuaskové ceremonie, ak ich teda spomíname v súvislosti s longevity, tak ja by som to skôr kategorizovala, keď už teda to ideme niekam zaradiť, že je to vlastne wellness industry, ako odvetvie wellness, v ktorom sa ayahuaskové ceremonie stávajú teda modernou súčasťou tohto odvetvia a sú stále viac a viac prístupné na rôznych miestach sveta legálne. Ayahuasca je rastlina, o ktorej v našom západnom, teda v našej západnej civilizácii vieme pomerne málo, respektíve málo máme integrovanú jej silu a význam. Význam v celkovom systéme vlastne liečenia rastlín, ku ktorému prírodné národy pristupujú tisícky rokov veľmi systematicky a veľmi vedome. A nie je to niečo ojedinelé, je to vlastne súčasť veľmi komplexného systému prístupu teda k liečeniu človeka a vôbec k životnému štýlu, ktorý replikovať v našom ako západnom longevity wellness prístupe je nemožné. To znamená, že moja kritickosť voči ayahuaskovým ceremoniám v rámci vnímania, alebo teda z úhlu pohľadu longevity je pomerne vysoká, pretože si myslím, že západná civilizácia jednoducho nie je pripravená integrovať túto ceremoniu a vôbec tento systém preklápať jednak jednej do nášho vlastne spôsobu alebo prístupu k liečeniu, ale je tam veľmi veľký potenciál. A deje sa vlastne veľmi veľa krásnych hnutí a povedzme, že iniciatív na svete, ktoré toto inteligentne a pomerne informovane ponímajú a spolupracujú teda s vedcami a vedci spolupracujú s prírodnými národmi, ktoré sa tisícky rokov venujú tomuto liečeniu a tam pri takýchto spoluprácach vlastne dochádza k obrovskému množstvu pokroku. Kde je ta hranice mezi nějakou vědeckou nebo respektující spoluprácí a kulturní apropriací? No,
ja si myslím, že tam nie je úplne hranica, že je to vlastne tá kultúrna apropriácia, ak o tom hovoríme teda v nejakom slova zmysle, dochádza všade, kde vlastne vyjmete tú rastlinu zo svojho prirodzeného habitatu, tak a to nielen na prípade ayahuasky, je to vlastne v prípade celej psychedelickej renesancie, ak ju môžeme takto nazvať, tak vlastne dochádza k nejakému možno návratu, ktorom by sme mohli, ak by sme teda o tom hovorili skôr v zdravom ponímaní, tak je to vlastne určitý návrat k niektorým spôsobom, teda k určitému lifestylu, k určitým spôsobu života, v ktorom teda vieme a dokážeme vlastne zdravo tieto zážitky integrovať a myslím si, že tá kritickosť je úplne na mieste v prípade toho, ako k tomu pristupujeme, pretože náš úplne prirodzený princíp, ako pristupujeme k akémukoľvek liečeniu, je cez prístup extrahovania vlastne okamžitého benefitu. To znamená, že sa snažíme z toho vyňať to, čo je pre nás dobré a dať bokom to, čo je pre nás zdánlivo zbytočné, povedzme, alebo redukovať to. A to je to, čo sa vlastne deje v mnohých prípadoch aj s psychedelikami, nielen s ayahuaskou. A je to veľmi nebezpečné. Je to vlastne to, čo nás líši od prírodných národov a vlastne spôsobu života, ktorým oni žijú, že žijú v komunite, že žijú v spojitosti s prírodou a tá príroda pre nich nie je zdroj. Je to niečo, čím sú oni tiež. To znamená aj my sme príroda, len my sme tak zabudli žiť. Takže kultúra je v tomto slova zmysle veľmi citlivé slovo, pretože ja si myslím, že je dôležité o tom hovoriť. Je dôležité hovoriť vlastne o tom, ako dokážeme vlastne transformovať našu kultúru všeobecne k tomu, aby sme vedeli bezpečne vlastne pracovať s týmito látkami a to, čo my považujeme za veľmi veľký prínos ceremónií a vôbec rituálu ako takého, je to, že dochádza vlastne k nejakému skupinovému liečeniu alebo opieraniu sa o tú skupinu, čo v našom individualistickom spôsobe nazerania na liečenie je veľmi zriedkavé, že vlastne to liečenie a longevity, wellness sa vlastne momentálne silno zameriava na jednotlivca a na kapacitu jednotlivca sa vyliečiť. Málo tam dochádza vlastne o to, ako sa vieme oprieť o silu iných ľudí, ako sa vieme vlastne odovzdať liečeniu, ktoré presahuje vlastne naše individuálne schopnosti, pretože keď sa 10 ľudí lieči v jednej miestnosti a prechádza si každý svojim príbehom, tak tam vzniká určitý potenciál, teda, ktorý sa nedá porovnať s liečením o samote, nehovoriac o ekonomických výhodách, ktoré teda v prípade nejakej systematizovanej terapie sú samozrejme obrovské. Je teda řešení zajet si na takovou ceremonii třeba právě do Peru? Jaký je váš názor na psychedelickou turistiku? Určite nie je jednoznačný. Mám kedysi to liečenie v Peru prebiehalo tak, že sa tam dostali naozaj iba tí ľudia, ktorí si už určitou zrelosťou, pripravenosťou, nejakou spirituálnou prípravou a možno nejakou ako keby svojou vlastnou cestou k liečeniu už si prešli niečím, čiže ako keby tam bola tá zrelosť a pripravenosť na to vstúpiť do niečoho tak intenzívneho, ako je ayahuaskový ceremonia ayahuasková, respektíve rituál. Dnes to tak nie je, to znamená, že to sito kvázi ako keby je oveľa permeabilnejšie, oveľa priestupnejšie a je oveľa jednoduchšie teda a ten turizmus stále rastie, má naozaj ťažko slovami opísateľné dopady na prírodu a na celý ekosystém, ktorý vlastne
ktorým teda Amazon je a je to veľmi dôležité, aby sme o tom hovorili. Čiže zase organizácie, ktoré pracujú na tom, aby tú udržateľnosť v tom Amazone dosahovali a sú tam krásne výsledky, dá sa hovoriť vlastne naozaj o veľmi silnom ako keby odpovedi na tento turizmus, ktorý momentálne prebieha nielen vďaka grassrootovým organizáciám, ktoré pôsobia v Amazone, ale aj vďaka politickým zmenám, ktoré prebiehajú v Južnej Amerike a v Strednej Amerike, kde sa vlastne k moci dostávajú prírodné národy, pôvodné národy. Samozrejme sú tam znova ups and downs, ako nejaká fluktuácia alebo teda zmena v tých politických systémoch, ale dostávajú sa je tam rastúca vlastne vplyv na rozhodovanie toho, čo sa bude diať v Amazone a ja verím tomu, že sa to podarí nejakým spôsobom otočiť a navrátiť teda naspäť do nejakej vyrovnanosti, ktorá je proste veľmi, veľmi dôležitá. Je dôležitá aj práca organizácií, napríklad ICEERS, ktorí pracujú aj tu v Európe a vzdelávajú vlastne o tom, čo to znamená rituálna práca vlastne s týmito látkami. Aj bezpečné užívanie tak, aby sme rešpektovali pri tom reciprocitu, to znamená ten základný ako parameter fungovania vlastne spolužitia s prírodou, s celkovým ekosystémom vlastne toho liečenia a ak to teda dospeje do toho, že sa naučíme vlastne tento spôsob života integrovať medzi nás a bude to čomu vlastne uveríme, lebo môžeme sa vybrať aj úplne inou cestou. A ja si myslím, že teraz sa tak nejakom ako keby makropohľade alebo tak z pohľadu zhora nachádzame na takomto cestí, že si ako keby volíme ten smer, že ktorým smerom sa vlastne vydáme. Takže ten bottom-up kvázi a ten top-down sú rovnako dôležité a je veľmi dôležité, aby sme tomu prispievali, aby sme o tom informovali, aby sme si o tom čítali a ten turizmus vlastne odpovedali naň možno zdravou cestou. Čiže ja nemám názor, že treba prestať chodiť do Amazonu alebo treba užívať psychedelika len tam, kde sme lokálne alebo sa niečomu radikálne vyhnúť alebo niečo naopak ako radikálne si zvoliť nejakú inú protichodnú cestu. Myslím si, že tá reciprocita je možná k nej prispievať tak z Prahy, ako k nej prispievať tam na mieste v Amazone. Je naozaj mnoho ciest už dnes, ako vieme vlastne pomáhať tomu, aby sme jednoducho potvrdzovali si alebo a nejakým spôsobom budovali vzťah aj našej pamäti, ktorá koluje aj u nás. Čiže to znamená aj slovanské prírodné národy mali veľmi silný vzťah k liečeniu a vlastne k prírode ako takej a my vieme na tom pracovať aj tu. Vieme recipročne vlastne používať psychedelika v rámci nejakého svojho sebarozvoja a rastu a zároveň vlastne mať rešpekt k tomu, ako funguje vlastne to liečenie, ktoré si aj my niekde kolektívne pamätáme. Jak často se setkáte s tím, že někdo po takové ceremonii začne být spirituální a nakonec to vede do nějakého spirituálního bypassu? Toto je moja obľúbená otázka a téma. Pretože spirituálny bypass sa dá samozrejme dosiahnuť aj bez psychedelík. Je to veľmi jednoduché a myslím si, že je toho dosť veľa. A práve preto, že to nemáme zadefinované, že čo to vlastne je, alebo že nevieme o tom úplne kriticky otvorene hovoriť, tak rastie toho nebezpečenstvo, alebo teda ohrozenie, ktoré z toho vyplýva potom. A samozrejme, že to súvisí samozrejme veľmi úzko s dezinformáciami, s rôznymi ako keby
až by som povedal, že neetickým vzdelávaním alebo terapiami, ktoré sú veľmi pofiderné a ktoré vlastne môžu človeka zavádzať cestou, ktorá je dlhodobo detrimentálna, dlhodobo nebezpečná pre zdravie nielen jednotlivca, ale celých veľkých skupín. Takže tá hrozba je tam vysoká. V prípade psychedelik samozrejme existuje tiež. A mystický zážitok sa od psychedelického zážitku veľmi ťažko nejakým spôsobom oddeluje. A ja mám aj taký názor, že pokiaľ je tam nejaká snaha to urobiť, tak je to skôr krčovitá snaha redukovať a racionalizovať si liečenie. Takže tam som opatrná a samozrejme tiež nemám čierno-biely názor, ale považujem spirituálny bypass za niečo, čo ako terapeuti, ktorí sa tejto téme venujeme, máme podľa mňa zodpovednosť ozrejmovať a vysvetľovať, že teda je istá ako keby terapeutická hodnota toho mystického zážitku, ktorý tam je. A samozrejme, že jednota, pocit nejakého presahu, prepojenie s prírodou, prepojenie s nejakými našimi predkami alebo zážitok a viera v to, že sme tu súčasťou niečoho, čo je väčšie ako my, je veľmi, veľmi liečivé. Byť toho kvázi obeťou alebo otrokom je iná vec. A v niektorých obdobiach aj v rámci nejakých psychospirituálnych kríz alebo nejakého liečenia psychedelikami môže dochádzať a častokrát dochádza k dočasnému nejakému bypassu, ktorý vlastne je súčasťou tej cesty. Myslím si, že práve preto je tá terapeutická pomoc veľmi dôležitá, aby ten terapeut na to nasvietil a práve preto robiť psychedelika bez tej terapeutickej podpory je veľmi riskantné, pretože ten sklon k tomu bypassu je veľmi, veľmi jednoduchý a potom sa môžeme rozprávať o tom, že čo všetko vlastne tým bypassom je, že je to, že žijem nejak fatalisticky a dôverujem tomu, že všetko, čo v živote sa mi prideje, tak je vlastne iba nejaký nebeský dar alebo pohroma, alebo jednoducho, že všetko je vlastne mimo mojej vôle a nemám možnosť to ovplyvňovať, až po vedeckú debatu o tom, čo to vlastne znamená slobodná vôľa a čo to znamená vlastne celkovo ako neuropsychologicky, čo to vlastne znamená sa rozhodovať. A to sú tiež zaujímavé diskusie, takže ja si myslím, že spirituálny bypass, čiže odovzdávanie zodpovednosti za svoj život, je téma, ktorá samozrejme tou našou individualizáciou toho liečenia sa stáva nebezpečnejšia. A čím viac vlastne sa vieme oprieť o nejakú infraštruktúru ľudí, ktorí majú skúsenosti s rôznymi kontextami, čiže terapeuti, ktorí nepoznajú psychedelika len z klinického prostredia alebo z vlastného nejakého seba skúšania, ale že majú vlastne ten skupinový zážitok, že vidia vlastne, že akých rôznych kontextoch sa dajú psychedelika užívať a akým rôznym odtieňom liečenia teda môže dôjsť, tak dokážu vlastne tých klientov lepšie pripravovať na rôzne hrozby vlastne tohto spirituálneho bypassu. Je nějaký odstín toho léčení, který vy říkáte, že ty terapeuti mají být připraveni, který by nás možná překvapil, na který možná jako laici třeba úplně jako nemyslíme, nebo že vlastně to existuje v různých kontextech a že to léčení skutečně může mít různé podoby, různé odstíny. Tak jestli v těch kontextech, se kterými jste se třeba vysetkala, pro vás bylo něco překvapivého, že jste si řekla, aha, tak tohle jsem vůbec nečekala, že taky může být součástí. Jasné. Myslím si, že v mojom prípade to tak nebolo, ale pozorujem to, že
sú ľudia, ktorí sú pomerne prekvapení tým, že niekedy po silnom psychedelickom zážitku sa im dočasne môže ten zdravotný stav zhoršiť. To znamená, že napríklad tam prebieha tento jav. Toto je samozrejme klinicky celkom poznaná skutočnosť, čiže tí terapeuti na to vedia dobre pripraviť. A je tam vlastne tá možnosť, že po tomto období sa ten stav zase výrazne zlepší. To znamená, že ten prepad je tam pomerne častý a to vie byť veľmi prekvapivé. Sú tam samozrejme ďalšie veľmi veľa možností vlastne, akým spôsobom neexistuje nejaká linearita. Tak ako neexistuje linearita v akýkoľvek terapii a poznáte to teda z praxe, že keď máte že každý jeden človek si vlastne prechádza tými svojimi štádiami rôznou formou, cestou, veľmi závisí od toho, do akého psychosociálneho prostredia sa vracia vlastne potom po tej terapii, či už teda v rámci integrácie alebo konkrétne teda po tých zážitkoch, aké prostredie ho vlastne privítá, či je tam vlastne bezpečie a možnosť si vydýchnuť, možnosť vlastne byť v tom v tej opore tej skupiny napríklad. To je veľmi, veľmi silný zážitok a ktorý nám chýba častokrát, čiže to je niečo, čo v našej kultúre naozaj nie je jednoduché nachádzať. Myslím si, že Česko je v tomto výnimočná krajina a naozaj ako že s výnimočnou infraštruktúrou terapeutickou, ktorá vlastne môže byť príkladom pre celý svet a môže byť vlastne aj veľmi prínosnou vlastne vedeckou pôdou na to, aby sme dokázali vlastne našou vedeckou západnou metodou prispievať a vlastne nejakým spôsobom prepájať tie tisícky rokov zbierané vedomosti, ktoré už niektoré iné kultúry majú. Takže to sú tiež, čo z toho vieme vyskladať, je fascinujúce, že vlastne my dokážeme teraz, v tomto momente v histórii ľudstva chytiť naozaj ako zodpovedne do rúk dva veľmi mocné nástroje alebo veľmi mocné prístupy a vlastne oba nejakým spôsobom integrovať do seba. Děkuji. A ja ďakujem. Děkuji, že jste přišla do podcastu Moje psychologie. A ja ďakujem. Hostkou podcastu Moje psychologie byla Kristýna Pomoty.